Televízia Doma uvádza epizódu zo seriálu Rebeli. V hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Zuzana Porubiaková, Michal Domonkoš, Marek Fašiank, Kristýna Svarinská, Zuzana Kizeková, Andrea Kiráľová, Tomáš Halon, Petra Vajdová, Pavol Náter, Daniela Mackovičová, Michal Klučka, Michal Halon, Tomáš Horváth, Lenka Prokopová, Henrieta Jančišinová, Michaela Drotárová. Ďalej hrajú v slovenskom znení Martin Kaprálik, Jan Mistrík, Lucia Vrávlicová, Jana Majeská, Olga Šalagová, Lenka Košická. Chceme žiť v tom najlepšom svete, v ktorom si budeme vychutnávať všetko, čo ponúka. Ale budeme mať v tom blahobyte miesto aj pre našu dušu. Ale ak sa zmenia jednotlivé pomery, spôsobí to tragédiu. To sú nervy, to sú nervy. Ale ja som mal z chémie vždy jednotku. Tak. Dobre. Teraz sa to ukáže. Tak. Tak. To je ono. Je to tam. No. Dobre. Tak. No. No, to je všetko. Dobre. Je to v poriadku. Dobre. Tak. Jedlo bolo úžasné, nie? No, samozrejme. Veď preto si sem chcela opäť prísť, nie? Nebolo to iba kvôli jedlu. Vieš, v istých veciach mám rada jasno. Ak myslíš tú večeru, tak to bol trapas. Lebo Roberta, chúďa, nestihla ani pred jedlo. A my sme celý deň nejedli. O, Bože, tú večeru mi nespomínaj. Už o tom nechcem ani počuť. Už budem tichom. Ale spomenúť si na bosk nie je nič zlé.
cítiť ho na perách. Ty nič necítiš, Alma. Ty sa mi páčiš. A to veľmi, naozaj. Keď ti hľadím do očí, strácam vnútorný mier, len sa na teba pozriem a niečo sa so mnou deje. Prepáč. Prosím? Kuloči. Ale snívalo sa vám azda niečo zlé a vy mi voláte, aby ste ma tým potešili? Senora, kvôli tomu vám nevolám. Chcem sa len opýtať, či nechcete ísť so mnou čakať mladých na letisko. Viem, že ste sa angažovali pri hľadaní a myslel som, že by ste tam možno rada išli so mnou. No a to je všetko. Aha, tak počúvajte, kuloči. Niečo si vyjasníme. Pravidlo číslo 1. Keď niekam budem chcieť ísť, pôjdem aj sama. Áno, som mobilná, pretože som mladá. A pravidlo číslo 2. Moja odpoveď je nie a nie. Zajtra ráno ma čaká stretnutie s Paskvalom a vy iste chápete, že rozhodovať sa medzi vami a mojou dcérou nie je pre mňa vôbec ťažké, však? Prosím vás, prečo vždy musíte vyvolávať konflikt? Zavolajte o 2 mesiace, možno sa potom v mojom diári nájde miestečko a budeme si môcť o tom pokecať. Dobre, teraz žiaľ musím končiť, lebo som zaneprázdnená. Dobre, s Bohom! Oh, bude mi ľúto, ak tá hračka bude musieť do opravy. Čo či je? To skôr tebe! Bol si to ty, čo? Vysvetli mi, o čo ti ide, čo odo mňa chceš? Ty jediný tu stále otravuješ s kamerou. No a čo má byť? To ty si nakrútil Selinin trapas, to ty! No tak, ja som nič nenakrúcal. Pozri, nebuď zbabelý a priznaj sa, že si to bol ty. Aspoň si to priznaj, keď už nič iné. Kvôli tebe prežila najhorší deň svojho života, ale ty prežiješ ešte horší! Jake, prestaňte vy, idioti, o čo vám tu ide? Otec vám napáli ten najhorší trest. Ten Pako si stále niečo na mňa vymýšľa. Prestaň! Nerob sa, bol si to ty! Tak povedz, ako to do čerta bolo? Dozviem sa konečne, o čo vám tu ide. Ani len netuším. Ten cvok sa na mňa vrhol, ako by bol nepríčetný. Bol to on. On to bol, kto nakrútil to, čo sa stalo Seline. A bojí sa priznať. Kedy sa to malo stať? Tak jedine po výučku. Čo ja viem? No, budeš sa musieť vybiť inde, lebo má alibi. Strihali sme reportáž z mojich prázdnin. A ak sa nemýlim, trvalo to aspoň 4 hodiny. No nie je tak, Roko? No, tak nejako. Ty si mu to nepovedal? Nepustil ma k slovu. Teraz to už vieš. A na budúce nebuď taký horlivý. Ideme? Hej. A ty, môj kamarát, si na nesprávnom mieste. Možno by si mal radšej krmiť svine. Premýšľaj o tom. Áno? Tu si. Všade som ťa hľadal. Ja sa len rozprávam. Rozprávam sa s nebom a s morom. Ako veľmi ťa ľúbim. Miguel, veľmi ťa ľúbim. A som šťastná tu a s tebou. Vieš ty čo? Čo? Zistila som, že som sa úplne zmenila. Som iná ako predtým. A aká si teraz? Neviem, po tom, čo sme spolu prežili, sa cítim veľmi zvláštne, ako by staršie. Mia, si si celkom istá, že keď sa vrátime do Mexika, budem stále patriť do tvojho života? Miguel, ty si môj život. Es tan sencillo que no sé cómo explicar nuestro amor, nuestro dulce amor.
Nech sa páči. Vážení, cíťte sa ako doma. Nech sa páči. Dúfam, že to nebude dlho. Postavíme sa dopredu, mamička. Dobre. Tu budeme dobre počuť. Pasquál, nechcete nám povedať, na čo sme tu? Prečo ste nás sem všetkých zavolali? Presne tak. Áno, presne tak. Áno, áno. Chcem vám len ukázať drobnú ukážku narušeného zmýšľania, ktorým trpia niektorí z našich piatakov. A celkom konkrétne slečna Pardová. Áno, pani, vaša dcéra. Ale prečo ona? Áno? Vždy ona, počujte, to je už... To zase ja? Prepáčte. Pardon, prepáčte. Prečo ste ma dali zavolať? A ja to chcem zistiť, Zlatko. Čo tu zase vyvádzaš? No ja? Tak povedz. Mami, neuveríš, ale nič. Tak teda nie? Nič? Nie. Tak dobre, dobre. Odpovedzte tak, aby vás počuli všetci rodičia. Vy a vaši spolužiaci ste spoločne vyrobili bustu... Bustu mojej... Mojej osoby. Je to tak? Aha. No tak dobre, výborne. To je presne to, čo som od vás potreboval počuť. Chcete tým povedať, že ste nás sem zavolali iba preto, že vaši piataci vytvorili vašu umeleckú bustu? Ale vás mal prečo? Nie, pani, neviete, čo som chcel. Neviete, čo som chcel. Ale... Slečna, sem nesmiete, mohlo by sa vám niečo stať. On si myslel, že som slečna. Máte pravdu, je to strašné. Ste to celý vy. Prepáčte. Pasquál, prosím vás. Máme málo času. Sme pracujúci ľudia. Moja reč. Ano, tak môžeme pravda. Konečne prejsť k veci. Pán Bustamante má úplnú pravdu. Dúfam, že nám dobre zdôvodníte, prečo ste nás sem zavolali. Dobre. A ja viem. Takže, tu prítomná osoba Pardová a jej vypečení spolužiaci ma chceli nahnevať. A urobili mi bustu, ale to samozrejme nie je všetko. Oni chceli ešte niečo oveľa horšie. Chceli mi fyzicky ublížiť, chceli ma hádam aj zabiť. To je strašné. Aká pásca? Ale vo vnútri tej busty... Teda zamaskovaný v tej buste... Áno, to sme už počuli v buste. ...bol vážený pekelný stroj. Vo vnútri tej buste? Pekelný stroj? Bolo to prekryté v tej buste. Je to možno? Presne tak. Akože vo vnútri? No tak jasné, v tej buste je stroj. No a čo? Už je vám to jasné, vážený. Nie, vôbec. Čo keď tam bol stroj? To je vážna vec, bola to bomba. Čo? Ticho, prosím vás, prosím vás. Ticho, dámy, prosím vás, upokojte sa. Upokojte sa, prosím. Áno, bomba, a to taká, ktorá by mohla všetko zničiť, ale upokojte sa. Pán Boh, ale ja som možná, povedte. Hodiny tejto školy sú možno zrátané, lebo môže aj vybuchnúť. Takže sa tu rozletíme ako prkavky. Monika Mária. Viete, máte smolu, slečna Pardová. Zistil som, že v tej buste je len v podstate neškodná chemická zmes, ktorá narobí len trochu luku, dymu a nič viac. A čo tým všetkým chcete povedať? Iba jedno. Že ste v tejto škole skončili, Pardová. Rozumiete? Odejďte. Choďte preč. Iba... Prečo zavolali Robertu do riaditeľa? Neviem, Jose, čo ak sa Pasquál dozvedel o tej bombe? Ak to bolo kvôli tomu? Nie, to nemohol. Alebo že by preca? Myslíš? Nie, teda ak by to tak bolo, už by celá škola bola hore nohami, nemyslíš? Nie, veď Teo prisahal, že celá tá vec vybuchne až o niekoľko dní. Máš pravdu. Nie, to nie. Ja to už ničomu nerozumiem. Možno sa trápim celkom zbytočne a nič sa nedieje, zavolal si ju len tak. Je to celé veľmi podozrivé. Tiež si myslím. Máš pravdu. Vieš čo, idem, ale vrátim sa, dobre? Hej, počkaj, kam sa rúčiš? Chcem len využiť pauzu a niečo si zariadiť. Idem si pozrieť maily, Jose, lebo už dlho neviem nič o Nikovi a pozriem sa, že dobre, čo sa vlastne deje. Dobre, choď.